Nikto zrejme nebude pochybovať o tom, že humor a dobrá nálada majú priam liečivé účinky. Toto veľmi dobre vedia klauni z občianskeho združenia Červený nos Clown Doctors, ktorých väčšina z vás už iste pozná a vie, že klauni pomáhajú uzdravovať deti v nemocniciach. Ráno som, prosím vás, pol hodinu pred zrkadlom sedela, stála, vyčesávala frizúru. Kvôli vám. Malovala sa. Kúknite na tú tvár. No. Na tie vlasy. Je fakt nezmalovaná. Dobre. Je zmalovaná však. Ale nie veľmi. Nie veľmi, dúfam. Decentne. Toho som sa bála, viete? Hej. Aby si ma nepomýlili. No. Si decentne zmalovaná, Ružine. Nemaj si problém. No, už som sa zľakla. Ja sa spom privítam. No málo kto asi vie, že rozdávajú humor a dobrú náladu aj medzi seniormi. Ako to robia a čo ich dôležitá práca obnáša, sme zistili v Domove jesene života, kde sú už klauni pravidelnými hostiami. Môžete nám predstaviť občianske združenie Červený?